si mirado está. Ti si mirado está. Oh, Jesus, ti si pana gra. Ti si mirado está. Amém. Ti si mirado está. Ti si mirado está. Oh, Jesus, ti si pana gra. Ti si mirado está. Nadie. Ti si mi nadie da. Ti si mi nadie da. Oh, Jesus, ti si pana gra. Ti si mi nadie da. Vieru. Ti si mi vieru da. Ti si mi vieru da. Oh, Jesus, ti si pana gra. Ti si mi vieru da. Lascu. Bratelia, takto na troch kráľov sa stretávame, chválime pána hneď na začiatku roka. Veľmi sa tešíme z toho, že on sa nezmenil, on je ten istý. Ďakujeme, že vlastne o pár dní končia prázdniny, teda to neďakujeme, ale my si ďakujeme, rodičia. A deti sa tešia tiež určite do školy, však my rovi nechodili do školy. Hromači, ty si do školy, ako to vyzerá v školách, povedz nám. Určite úžasne. Ty sa tešíš do školy? Ja sa veľmi teším do školy, lebo ideme na prvý víkend teraz na celý týždeň na duchovnú obnovu, takže sa veľmi teším. Budeš mať vlastne celý týždeň víkend. Budem mať celý týždeň víkend. Oh. Po celotýždňovom víkende príde víkend. Amen. Tak u teba naozaj ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo. Čo mám pripravené pre nás, čo sa teším. Amen. To budeme spolu celý tento týždeň. Braťko! To budú chváli každý deň. Hej. A koho nám dáte? Siedmakov či osmakov? Prvé tri dní siedmakov, potom ďalšie dni budú osmaci. Super. Ale neboj sa, ja tam budem stále. Ty budeš celý čas. No, hej, však aj ty. Amen, amen. Tak ideme ťa chváliť, páne, za tento čas. Aj vás čakajú nové veci, nové výzvy. Ideme ho chváliť na začiatku toho celého. Lebo je hoden chváli. Ježíš, chválim ťa, Ježíš, chválim ťa, Ježíš, o môj Pane, chválim ťa, Ježíš. Ani oko nevidelo, ucho nepočulo, čo má Boh pripravené pre nás, ani oko nevidel, ni ucho nepočul, čo má
Boh pripravené pre nás, pre tých, ktorí milujú, pre nás tých, ktorí zývajú meno Pána, tých, ktorí uveria, pre tých, ktorí chvália Tvoje meno, Pane. Ježíš, o môj Pane, chválim ťa, Ježíš, o, chválim ťa, Ježíš, o môj Pane, chválim ťa, Ježíš. Ani oko nevidel, ani ucho nepočul, čo má Boh pripravené pre nás, ani oko nevidel, ani ucho nepočul, čo má Boh pripravené pre nás, pre tých, ktorí milujú, pre nás, tých, ktorí zývajú meno Pána, tých, ktorí uveria, pre tých, ktorí chvália Tvoje meno, Pane. Chválim ťa, Ježíš, o môj Pane, chválim ťa, Ježíš, o, chválim ťa, Ježíš, o môj Pane, chválim ťa, Ježíš. Podrasti, chvál svojho Pána na elektrike. Probačík na base, chvál svojho Pána. Bubnom je napísané Kupko! A nikde nie je napísané chváľte ho kamerou! Čo, ideš mykať? Ide, aha! Už myká, super! Už hýbe, kamerou, amen! Som zvedal, čo spravím mačkou so zvukom. Teraz nás vypne, nie? Na chvíľu. Aby sme vedeli, aké to je. A tu na chlapci za strižňami, za textami. Už hýbu všetkým, výborne, chválime ho! Jej! Chválim ťa, Ježíš, o môj Pane, Ježíš, a my už ho chvália za strižňou. Chválim ťa, Ježíš, o môj Pane, chválim ťa, Ježíš, chválim ťa. Chválim ťa, Ježíš, a my vždy bude. Chválim ťa, Ježíš, poďme, dvíhajme naše ruky k nemu. Chválim ťa, Ježíš, bez hnevu a hádok. Chválim ťa,
Ježíš, chválim ťa, Ježíš, chválim ťa, Ježíš, chválim ťa, Ježíš, chválim ťa, Ježíš. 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 Amen. Teraz sme veľa čítali počas sviatku o pastieroch, ktorí poslúchli anjela, poslúchli hlas a išli za svojim kráľom, išli ho pozrieť do jasličiek, išli do maštale. Uverili, že kráľ môže byť v maštali. A tak teraz budeme spievať ten žalm 23, kde je napísané to: Pán je môj pastier, mne nič nechýba. To ty si môjim pastierom, vodíš ma k tichým vodám, osviežuješ mi dušu. Ty ma pasieš na zelených, nevyschnutých pasienkoch. A si verný, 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 verný. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Amen, povedz to. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pán je môj pastier. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pán je môj pastier. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pasienkoch. Vodí ma k tichým vodám. Dušu mi osviežuje. Vodí ma po správnych chodníkoch. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. On je verný svojmu menu. Pán je môj pastier. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Amen. Pán je môj pastier. Aj keby som mal ísť tmavou dolinou, budem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd, tvoja palica, tie sú mi útechou. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Amen. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Yeah. Presiláš mi stôl pred ušami mojich protivníkov. Leješ mi olej na hlavu, môj kalich mi naplňa až po okraj. Po okraj, Pane môj. Pane môj pastier, nič mi nechýba.
Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier. A preto dobrota a milosť budú vás prevádzať po všetky dni môjho života. Budem bývať v dome Pánovo mnoho a mnoho dní. Mnoho dní. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Poďte, vyznajme spolu. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, nič mi. Ty si môj pastier. Ty si môj pastier, nič mi nechýba. Amen. Ty si môj pastier. Ty si môj pastier, nič mi nechýba. Ty si môj pastier. Ježiš, pastier, ty sa staráš. Ježiš, pastier, ty ma poznáš. Ježiš, pastier, po cestách ma budíš. Ty vieš, či ležím a či spím. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Ježiš je môj pastier. Amen. Vyznajme. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Ježiš je môj pastier. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Ježiš je môj pastier. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Ježiš je môj pastier. Amen. Tak sa nechajme voziť, vodiť. Nechajme samých seba chodiť po jeho cestách. Nechajme, nech je to On, ktorý nás bude vodiť. Nestarajme sa my sami o veci. Aj tak tými starostiami nič tomu nepridáme. Nechajme, nech On je ten, ktorý nás vodí po svojich cestách. Nechajme to. Nechajme Jeho. Nechajme Jeho. Nechajme Jeho. Pred nikým iným sa nevzdám. Pred tebou kedykoľvek. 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 Sa vzdám. Pred tebou na kolena padám. Pred tebou môj kráľ a pán. Pred tebou na tvári vyznávam. Iba ty vládneš svojou silou. V sprievode víťaznom vodíš si ma. Za tebou pôjdem svetlom či tmou. Veď ty si môj pán, hoden si chvál.
pred tebou môj pán sa vzdá. Pred tebou na kolena padám. Pred tebou môj kráľ a pán. Pred tebou na tvári vyznávam. Iného bližšieho na nebi nieť. On pre mňa vydobil tisícky liet. V otcovom náručí tam ma ukrýva, veď on je môj pán, hoden je chvál. Pred tebou môj pán sa vzdám. Pred tebou na kolena padám. Pred tebou môj kráľ a pán. Pred tebou na tvári vyznávam. Podmanil si, si ma, získal si ma. Za mňa si zaplatil krvou svojou. V tebe som slobodný, môj Boh a Pán, úžasný Pán, hoden si chvál. Podmanil si si ma. Podmanil si si ma, získal si ma. Za mňa si zaplatil krvou svojou. Tebe som slobodný, môj Boh a kráľ, úžasný pán, hoden si chvál, hoden si chvál, hoden si chvál. Si hoden chvál. Kto je ako ty? Dnes ťa chválime, Pane, na začiatku tohto roka. Hoden si chvál. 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 Mojich chvál, mojich chvál, mojich chvál, chvál. Hoden si chvál, hoden si chvál, hoden si chvál, mojich chvál. Si ten mocný kráľ, El Shaddai Adonai, ochranca maličký, zástanca chudobný. Ty si ten mocný kráľ, El Shaddai Adonai, ochranca maličký. Vystačím si sám, tak si vravím, veď všetko už mám, cítim sa tým pravým. Keď ku tebe prídem a dotkneš sa mi dlaní, zrazu to vidím, bol som oklamaný. Toľko chvíľ som stratil, zácnych pripravených, cestu som si kráčil,
keď ma nevideli. Bezradne tu stojím, stojím zahambený. Túžim znovu skákať, byť tebou zachránený. Si ten mocný kráľ, El Shaddai Adonai, ochranca maličký, zástanca chudobný. Ty si ten mocný kráľ, El Shaddai Adonai, ochranca maličký. Ty si ten mocný kráľ, El Shaddai Adonai, ochranca maličký, zástanca chudobný. Ty si ten mocný kráľ, El Shaddai Adonai, ochranca maličký. Vidíš moju vieru, aj moje pády. Nechcem sa rozpínať, chcem byť znovu malý. Víťazstvá sú tvoje, sláva ti patrí. V tebe sa chcem ukryť, pred sebou samým. Vraciaš mi nádej, prejavuješ priazeň. Vylievaš sám seba, až to po mne steká na zem. Dotýkaš sa vôbke, viac než to chápem. Chrániš mi chrbát, s tebou znovu vládzem. Ty si ten mocný kráľ, El Shaddai Adonai, ochranca maličký, zástanca chudobný. Ty si ten mocný kráľ, El Shaddai Adonai, ochranca maličký. Na jednej z obnov, ktoré sa má, to bol víkend vyvolaný, ktorý robíme spoločne Lamadské chvály a naši kamaráti Ústi, Braňo Kožuch, otec Braňo a partia tam, tak sme sa s chlapcami dohodli, že večer urobíme tak, že smerom ku sviatosti k Ježišovi nepôjdu sami. Neviem, či to bol Kupko, alebo to navrhol, ale išli zrazu po dvojiciach. Ale tak, že jeden zobral svojho kamaráta, toho druhého, a dovedol ho rovno pred sviatosť. Rovno pred Ježiša ho dovedol. A to znamená, on dovedol jeho a on dovedol jeho. Takže on tam prišiel sa modliť za neho, ale zároveň za neho bolo modlené, lebo ten druhý tam prišiel sa modliť za neho a za neho bolo modlené. A tam ešte okolo toho bol modlitevný tým a modlil sa. A bolo to super, lebo každý tam vlastne prišiel zároveň slúžiť a zároveň mal skúsenosť z toho, že hneď dostane. Lebo to je naša skúsenosť. My slúžime, ale ten, kto z toho najviac, poviem to hlúpo, ale rozumiete ma, získa, kto najviac dostane, sme tí, ktorí slúžime. A tak vás chcem pozvať do tohto roka, aby to, čo žiješ s tvojim Bohom a to, čo budeme teraz spievať, že ľúbiš ma nežne, viem, že ma ľúbiš veľmi nežne. Ani sa mi nevtieraš, ani nečakáš, kým budeme sami, ty, hoci kde pred ľuďmi úplne, ale nie, že ma strápiš, vrápniš, ma miluješ. A mi dávaš veci, kde sa niekedy až tak hambím pred ľuďmi za to, čo mi dávaš. A tvoja priazeň je taká, že až ma to zahambuje a pokoruje, ako veľmi ľúbiš, ako veľmi miluješ. A tak teraz budeme spievať tú poslednú slohu. Ľúbiš ma nežne. A chcem ťa poprosiť, mysli už na to, že celý tento rok bude rokom služby. Budeme už slúžiť. Tak ako sme to zažili tento rok, že ste začali sa modliť jeden za druhého a mnohokrát sme len zažili, že vy ste tam skrátka boli. My sme ešte nestihli spustiť vysielanie, čo sa dialo, bol ten úvodná obrazovka a tam už boli desiatky modlitieb za seba navzájom. Aj prozieb, ale aj modlitieb, že za koho sa modlím. Niekto napíše prosbu a desiatky z vás sa okamžite za neho modlia. Sa tak v takom dobrom súpi vrhnú na tú jednu prosbu a modlia sa. Tak poďte, ideme na to. Ľúbiš ma nežne, nevtieraš sa mi. Ani nečakáš, kým budeme sami. Si stále so mnou. A tebe je to stále vzácne. Zvádzaš ma nanovo a nanovo. A ja sa ti nechávam zviesť. Ľúbiš ma nežne, nevtieraš sa mi.
ani nečakáš, kým budeme sami. Si stále so mnou a je ti to vzácne. Zvádzaš ma, zvádzaš a ja nechal som sa ti zviesť. Si ten mocný kráľ El Shaddai Adonai, ochranca maličký, zástanca chudobný. Ty si ten mocný kráľ El Shaddai Adonai, ochranca maličký. Na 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 na. Mocný kráľ El Shaddai Adonai, ochranca maličký, zástanca chudobný. Ty si ten mocný kráľ El Shaddai Adonai, ochranca maličký, zástanca chudobný. Času, od mrhania. Nech je tento celý rok s tebou. Nech nie je premrhaný. Nech ho žijeme, Pane, so všetkým, čo si nachystal. Je tak dobre byť s tebou. Ako práhne moja duša za tvojimi nádvoriami. Len zostávať pri tebe. Oh, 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 oh. Bez teba nechcem žiť, yeah. Žiť bez teba. Otočíme to, spievajme spolu. Chcem žiť celý tento rok, Pane, iba s tebou. Amen, amen. Ja chcem žiť každý deň iba s tebou, Ježíš.
Ja chcem žiť každý deň. Chcem žiť s tebou. Ježiš, ja chcem žiť. Chcem žiť s tebou. S tebou. Ja chcem žiť. Chcem žiť s tebou. Každý deň, každú hodinu. Celý rok chcem žiť iba s tebou, Ježiš. Chcem žiť celý rok iba s tebou, vo všetkých mojich vzťahoch. Ja chcem žiť celý rok, Ježiš, iba s tebou, iba s tebou, iba s tebou. Hovor ku nám, Pane, hovor ku nám. Prajem vám všetkým krásny a požehnaný večer. A my dnes v našom katolíckom kalendári liturgickom prežívame sviatok zjavenia Pána. A to je naozaj revolučná udalosť v dejinách spásy. Vieme totiž, že v Starom zákone, a do tejto doby sa rodí Ježiš Kristus, a bolo len jedno jediné miesto poznačené a naplnené Božou prítomnosťou. A bol to Jeruzalemský chrám. A aj v tomto chráme bolo to sväté miesto, kde bola uložená archa zmluvy, veľsvätyňa, do ktorej však mohol vstúpiť iba jeden jediný zo všetkých, a to je veľkňaz. Toto je to, čím žije vyvolený národ. Ak chce vstúpiť na sväté miesto, prichádza do Jeruzalemského chrámu. Ak chce vstúpiť do Božej prítomnosti, prichádza do chrámu. A do úplne blízko k Bohu môže vstúpiť iba veľkňaz. Tak je to vyhradené a vyčlenené. A my na Vianoce oslavujeme, že Boh sa nerodí v chráme, ale že okrem chrámu je ešte jedno miesto, ktoré je naplnené Božou prítomnosťou, a to je maštaľ. Oslavujeme revolúciu, že Boh, žia prítomnosť, už nie je obmedzená chrámami Jeruzalemského, múrmi Jeruzalemského chrámu. A dnes, keď traja mudrci prichádzajú sa kláňať tomu malému dieťaťu v maštali, oslavujeme ďalšiu revolúciu v dejinách spásy. Niečo veľkolepé a úžasné, lebo do Božej prítomnosti vstupujú pohania, tí, ktorí nie sú členmi vyvoleného ľudu, tí, ktorí nie sú Abrahamovým potomstvom. Tak Boh naplňa všetky tie proroctvá, ktoré hovorí cez prorokov, že sa mu budú kláňať všetky národy. Tak vás dnes večer naozaj pozývame vstúpiť do jednej veľkej chvály, vstúpiť do jednej veľkej vďačnosti, oslavovať a vyvýšiť Boha, lebo Božia prítomnosť už nie je vyhradená iba veľkňazovi. Vstupovať a zažívať Božiu prítomnosť už nie je vyhradené iba na múry chrámu. A to je dôvod, pre ktorý chceme dnes večer stáť v Božej blízkosti a prítomnosti tam, kde sme, a chceme ho osláviť a vyvýšiť, že sa priblížil k nám. Že svoju prítomnosť a svoju blízkosť vymanil už iba z toho vyznačenia, ktoré patrilo jednému, ktoré patrilo niekomu špeciálnemu. Ale že dnes ho môžeme zažívať, môžeme žiť v jeho prítomnosti, môžeme vstupovať k nemu a byť s ním aj my. Keď ste dnes boli na liturgii nášho rímskeho obradu, tak viete, že v liturgii oslavujeme a spájame tri udalosti. Nie len udalosť, keď traja mudrci sa prichádzajú pokloniť kráľovi, dieťaťu, ale zároveň aj udalosť Ježišovho krstu, keď z neba zaznie hlas: toto je môj milovaný syn. A rovnako aj udalosť prvého Ježišovho zázraku na svadbe v Káne, keď premení vodu na víno. V liturgii spájame tieto tri udalosti, pretože majú jedno spoločné. A to je zjavenie. Boh sa zjavuje. Pán sa zjavuje. Dáva sa poznať. Zjavuje sa, aby sme poznali pravdu. Zjavuje sa v malom dieťati trom mudrcom, zjavuje sa pohanom, že on je Boh, pán celého stvorenstva. Zjavuje sa pri krste v Jordáne, že nie je len človekom, nie je len nejakým prorokom,
ale zaznieva hlas, toto je môj syn. Zjavuje pravdu, že tento Ježiš z Nazareta je syn Najvyššieho, syn živého Boha. A na svadbe v Káne Ježiš prvým verejným zázrakom zjavuje svoju moc. Všetky tieto tri udalosti nás akoby privádzajú k tej pravde o nás samých, ako veriacich kresťanoch. Že my ako veriaci ľud sme ľudom zjavenia. Sme mužmi a ženami zjavenia. Boh nám skrze svoje zjavenie odkrýva pravdu, ktorá je ukrytá pred týmto svetom. Preto apoštol Ján vo svojom evanjeliu napíše, že tí, ktorí mu uverili, tým dal moc stať sa Božími deťmi. Skrze dar viery. Viery, v ktorej prijímajú svetlo zjavenia. Viery, v ktorej prijímajú pravdu viditeľnú iba skrze zjavenie. Nie je to pravda, ktorá sa dá logicky pochopiť, ale je to pravda, ktorá sa dá prijať darom viery. Dnes už zosnulý pápež Benedikt XVI. Vo svojej encyklike Deus Caritas Est hovorí, že viera to je vzťah a že začína stretnutím so živou osobou. Dnes večer uprostred tejto modlitby oslavíme tohto Boha, ktorý sa aj nám zjavuje. Ktorý aj nám zjavuje pravdu o nás samých, o našom živote, o našej budúcnosti, o našich vzťahoch, o našom šťastí, plnom šťastí života. A ja chcem tak pozvať, aby sme sa dnes večer aj spolu modlili práve za to, aby uprostred všetkých skúseností v živote, ktoré máme, uprostred toho všetkého, čo nás čaká, uprostred všetkých informácií, ktoré nás zaplavujú, uprostred všetkých ľudí, ktorí k nám prichádzajú a tvária sa, že sú takí múdri a poznajú pravdu a vedia, ako to naozaj v živote je, aby uprostred toho všetkého sme zostali ľudom zjavenia, ktorý dvíha svoje srdce i svoju myseľ k Bohu, ktorý nie je skrytý, ktorý nás nestavia do pozície hádajte. Boh s nami nehrá hádanky, Boh s nami nehrá nejaké rébusy. Boh odkrýva pravdu. On chce, aby sme ju poznali. On chce, aby sme kráčali v plnosti pravdy. Áno, tú úplnú plnosť budeme poznať až v nebi. Tam, z tváre do tváre. Ale aj tu nás svetlo zjavenia ožaruje, osvetľuje uprostred tmy, aby sme poznali to, čo iní kráčajúci v tme nevidia. Nepoznajú. A tak možno si prosme pre seba navzájom, aby počas tohto roka sme sa nenechali zmiasť a nenechali oklamať. Aby sme sa nenechali zamotať a vždy vedeli pravdu o tom, kto sme. Uprostred všetkých pochybností, možno neistot, uprostred všetkých emócií, ktoré môžu prísť z rôznych situácií, aby sme vedeli stáť pevne na tom, kto sme. Akú hodnotu má náš život. Aby uprostred všetkých obáv a všetkých predstav o tom, čo nás čaká aj v tomto roku, sme naozaj vedeli, na čom stojí naša budúcnosť. Čo je prameňom nášho života a šťastia. Uprostred všetkých vzťahov, ktoré zažívame, ktoré sú aj pekné, aj boľavé, ktoré prinášajú radosť, ale aj mnohé sklamania a zranenia, aby sme sa nenechali oklamať a vždy vedeli, čo je naozaj láska. Kto je naozaj pravou láskou? Čo to naozaj znamená milovať? A prosme si my navzájom pre seba a zároveň sa v tom veľmi povzbudzujeme, aby sme práve toto vedeli prinášať aj tým druhým. Aby sme aj tým druhým okolo nás vedeli prinášať nádej, ktorá vyviera zo zjavenia. Nie z našich schopností, nie z našej múdrosti, nie z našej šikovnosti. Traja mudrci našli betlehemské dieťa, našli toho, ktorého hľadali, pretože šli za hviezdou, nie pretože boli múdri. Áno, prišli do Jeruzalema, lebo si ľudsky mysleli, že tam sa ten kráľ narodí, v kráľovskom meste. Ale tam počujú, že nie je tam, ale v Betleheme. A znova to počujú od tých, ktorí pozerajú do Božieho zjavenia. Prorok hovorí, v Betleheme sa narodí. A tak mudrci vo svojej múdrosti kráčajú za hviezdou, za zjavením a nájdu malé dieťa a poklonia sa mu. Tí ľudia, ktorí sú pri Jordáne a
Ježiš prichádza, aby sa nechal pokrstiť, spoznávajú pravdu o ňom nie preto, že sú múdri a šikovní, nie preto, že vyriešili nejakú hádanku, ale preto, že z neba zaznel hlas. Boh prehovoril, Boh odkryl pravdu. Na svadbe v Káne sa z vody stáva víno nie preto, že tí ľudia sú tam šikovní, nie preto, že vedia čarovať, nie preto, že si vedia kúpiť ten zázrak, že sú dosť bohatí na to a dosť dobrí, dosť hodní toho, aby Ježiš ten zázrak urobil. Ale preto, že Ježiš chce zjaviť svoju pravdu tam, na tom mieste, uprostred tej udalosti. Boh odkrýva, Boh zjavuje. A tak tou oporou a istotou pre náš život, pre naše vzťahy, pre ľudí, ktorých máme okolo seba, ktorí sú nám blízki, nie je naša múdrosť, nie je naša šikovnosť, nie je naše bohatstvo, ale zjavenie. Zjavenie, ktorému chceme celým srdcom uveriť. A možno by sme počas tohto roka sa mohli každý týždeň naučiť aspoň jedno prisľúbenie, alebo aspoň jeden verš z Božieho slova, z Biblie. Aby sme ho prehlasovali uprostred svojho života, aby sme ho prehlasovali nad životmi tých druhých, aby sme boli ako tí Boží mužovia a ženy, ktorí sa postavia doprostred a prehlasujú to, čo mu naozaj celým srdcom uverili, lebo to Boh zjavil, lebo to Boh ukázal, lebo za tým slovom, za tou pravdou je autorita Boha, ktorý naplní každé svoje slovo, ktorý splní každé svoje prisľúbenie. Žehnajme si toto navzájom, prajeme si to navzájom, povzbudzujme sa v tom navzájom, buďme mužmi a ženami prehlasovania Božieho zjavenia, buďme mužmi a ženami, ktorí potvrdzujú aj svojou pravdivosťou a svojou vernosťou Božie zjavenie, buďme mužmi a ženami, ktorí nedegradujú hodnotu a autoritu Božieho zjavenia, ale práve naopak sú tými, ktorí to svetlo zjavenia nesú ďalším. Sú tými, ktorí to svetlo zjavenia nesú vo svojich rozhodnutiach. Sú tými, ktorí to svetlo zjavenia nesú vo svojich slovách. Sú tými, ktorí to svetlo zjavenia prinášajú druhým vo svojich rozhovoroch, vo svojom postoji, vo svojej službe, vo svojich skutkoch, vo svojich vzťahoch. Nech celý náš svet, všetky naše rodiny, ožiari práve toto svetlo. Svetlo zjavenia živého Boha. Poďme sa na chvíľu teraz modliť a dnes večer tak sa nanovo rozhodnúť pre Krista ako jediného pána svojho života, ako jediného pastiera, ktorého chceme nasledovať. On to tak hovorí, že moje ovce počúvajú môj hlas a idú za mnou. Že moje ovce nie sú tie múdre, ktoré vedia sami od seba, kade kráčať. Že moje ovce nie sú tie šikovné, ktoré zdolajú každú prekážku a ktorí vždy sa vedia správne rozhodnúť, ktoré nikdy nezablúdia. A že moje ovce počúvajú môj hlas. Ak nezabudia preto, lebo počúvajú môj hlas. Ak idú tou správnou cestou na zelené pastviny, ak zažívajú tie zelené pastviny, tak preto, lebo počúvajú môj hlas. Pane, aj dnes večer sa rozhodujem pre teba ako svojho jediného pána. Aj dnes večer ťa chcem urobiť pánom svojho života, svojej rodiny, svojho kňazstva, svojich vzťahov. Aj dnes večer ťa, Ježišu, ktorý sa rodíš do tohto sveta ako malé dieťa, aby si ma spasil, aby si ma zachránil z otroctva hriechu a daroval mi večný a Boží život, ktorý môžem žiť už tu na zemi, už dnes večer sa znova rozhodujem, že ťa chcem prijať ako pána svojich vzťahov, ako pána svojej práce, ako pána svojho voľného času, ako pána svojej budúcnosti, ako pána svojho šťastia. Že ťa chcem prijať ako svojho pána aj uprostred všetkej svojej zraniteľnosti, uprostred všetkých svojich chýb a hriechov. Že ťa chcem prijať ako svojho pána aj uprostred všetkej bolesti. Uprostred každej chvíle, každej situácie, ktorá mi prináša radosť, ale aj smútok. Nadšenie, ale aj sklamanie. Pane, túžim kráčať za tebou. Túžim kráčať vo svetle tvojho zjavenia. Chcem teba vyvýšiť nad akýkoľvek zdroj informácií, nad akúkoľvek istotu šťastia, nad akúkoľvek prognózu či cestu života, ktorá je tak istá, že vedie k dobru. Túžim teba vyznávať, tebe sa kláňať ako svojmu jedinému pánovi, ako pravde, ceste a životu, po ktorom túžim a ktorý chcem žiť. To prosím pre seba, pre celú svoju rodinu, pre všetkých svojich blízkych, pre ľudí, ktorí sa dnes spolu s nami modlia, pre ľudí, ktorí budú neskôr pozerať celý tento stream, toto prosíme, Pane, pre celé naše Slovensko, toto prosíme ale pre celú tvoju cirkev na celom svete. Toto prosíme pre všetkých ľudí.
aby zavládlo tvoje kráľovstvo, kde ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Tebe slávoch je mocný bohatier, v tebe mocný som ako bohatier. Ty si víťaz Ježíš, mocný víťaz Ježíš. Ty si víťaz Ježíš, mocný víťaz Ježíš. Kde som padával, tam ty víťazíš. Amen! Kde som prehrával, tam ma podržíš. Mocný víťaz Ježíš, ty si víťaz Ježíš, mocný víťaz Ježíš. Ježíš, víťaz Ježíš, kráľ náš. Amen. Ježíš, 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 môj Ježíš. Ty si víťaz Ježíš, mocný víťaz Ježíš. Ty si víťaz Ježíš, mocný víťaz Ježíš. V tebe víťazstva všetky skryté sú, ja ich objavím, keď v tebe skrytý som. Ty si víťaz, ty si víťaz Ježíš, mocný víťaz Ježíš. Ty si víťaz Ježíš, mocný víťaz Ježíš. Takže Ježíš Kristus je víťaz. Žijeme s ním, hýbeme sa v ňom a sme v ňom. A tak vás pozývam do tejto výzvy na celý tento rok. Služba. Služ. Rozhodni sa slúžiť. Funguj ďalej. Ináč sa obstať nedá, ako zostať mu slúžiť. Rozhodnúť sa slúžiť a potom sa nechať poslať. Keď sa pýta, koho, povedz, pošli mňa. Takže o tomto verím, že bude celý tento rok bude o službe a budeme mu slúžiť a učiť sa slúžiť a budeme sa zdieľať o tom, čo to pre nás znamená, že sme slúžili. Takže ideme ako Ježišova armáda, Jesus Army, ideme na to. Požehnaný čas, priatelia.